Milí televízni diváci, aj po víkende sme tu pre vás so spravodajstvom televízie Turiec. Vítajte pri jeho sledovaní. Vo Vrútkach štartujú dni mesta. Deti a ich rodičia si vyberali z ponuky krúžkov. Martinskí hádzanári odohrali prvé kolo jesennej časti. Martinský okresný úrad vedie od 1. septembra Vladimír Polakovič. Zaujímalo nás, s akými cieľmi a ambíciami do tejto funkcie nový prednosta nastúpil. Ako je známe, hnutie OĽaNO premiéra Igora Matoviča obsadilo svojimi nominantmi všetkých 72 prednostov okresných úradov na Slovensku. V Martine s touto ponukou oslovili práve Vladimíra Polakoviča, ktorý podľa vlastných slov dlho zvažoval, či ponuku prijať alebo nie. Že som bojoval dlho s touto myšlienkou, či prijať ponuku zúčastniť sa výberového konania a následne, ak by som bol vybratý za prednostu okresného úradu, či sa stotožním s tým a chcem ísť do tejto štátnej služby. Opustil som svoju komfortnú podnikateľskú zónu, vraciam sa nie do neznámeho prostredia, tie o mne všeobecne známe, že som pôsobil vo verejnej správe do roku 2008, ale tá prestávka už bola naozaj dlhšia. Živil som aj seba, aj svoju rodinu a iným spôsobom venoval som sa iným aj podnikateľským, aj tým voľnočasovým aktivitám. Staral som sa o nezištne, o naše športovkyne. Napriek tomuto boju so sebou samým si napokon Vladimír Polakovič priznal, že dozrel čas. Ako prezradil, dostal ponuky aj na účinkovanie v najvyššej politike a oslovený bol aj na ďalšie pozície, no k tomuto sa postavil so skromnosťou sebe vlastnou. Už dvakrát som odmietol v podstate zvoliteľné miesto aj na kandidátke nášho hnutia do Národnej rady Slovenskej republiky s odôvodnením, že pre mňa poslanec Národnej rady to by mala byť výkladná skriňa, nejaká top ľudia našej krajiny. Ja som sa necítil byť elitou národa, takže s týmto odôvodnením som odmietol kandidatúru. Boli mi ponúknuté ďalšie tri pozície a asi prišla tá vhodná doba, keď už som musel zdvihnúť prapor a postaviť sa do prvej línie a ísť bojovať, aby som už nebol naozaj vnímaný len ako taký internetový a námestičkový revolucionár, ale aby som ukázal, že veci sa dajú robiť aj inak a v súlade s tým, za čo som dlhé roky bojoval. Ako priznáva nový prednosta okresného úradu, v prvých týždňoch bude najťažšie spoznanie a zoznámenie sa so všetkými procesmi okresného úradu, lebo tak ako sú medzi štátnou a verejnou správou prieniky, tak sú tam aj odlišnosti. Sa zorientovať, prejsť si všetky naše odbory, zoznámiť sa s prácou jednotlivých zamestnancov, vyselektovať tie procesy, ktoré sú potrebné, ktoré sa dajú tvoriť aj efektívnejšie. Možno zaviesť trošku iný režim do zabehnutých systémov, ale to naozaj nebudem to robiť s nejakými direktívnymi nariadeniami, ale najskôr po zoznamení sa so všetkými pracovníkmi a s všetkými týmito postupmi a po dohode s nimi. Snahou Vladimíra Polakoviča je posunúť okresný úrad bližšie k ľuďom a pracovať prokliensky, teda aby obyvatelia, ktorí budú prichádzať na okresný úrad s požiadavkami, pripomienkami či prosbami o pomoc, cítili, že pracovníci úradu sú tam pre nich. Sme raz organizácia, ktorá má slúžiť občanom a nie občania sa nemajú slúžiť nám ako okresnému úradu. Po príchode nového vedenia sa mnohí teda stretávajú s obavami, či teda nedojde k nejakej redukcii zamestnancov. Akú to bude vo vašom prípade? Plánujete niečo také? Toto sme si povedali hneď na prímovom predstavení a uvedení do funkcie, kde boli prizvaní všetci vedúci odborov. A ja som povedal jednu zásadnú vec, že dôvera sa nedá získať. Dôveru majú všetci moju. Dôvera sa dá maximálne strátiť, takže neprišiel som sem so žiadnymi krvavými očami a neprišiel som sem radikálne meniť zamestnanecké pomery. Vladimír Polakovič vstúpil do novej funkcie s pokorou a chce nadviazať na to dobré, čo na úrade fungovalo a funguje, a je pripravený a odhodlaný naskočiť do rozbehnutého vlaku. Aké najväčšie výzvy a úlohy na neho v najbližšom období čakajú, prezradí v ďalšom spravodajstve. V susedných Vrútkach štartujú dni mesta. Vzhľadom na aktuálnu situáciu budú síce skromnejšie, ale budú. Keďže nariadenia Úradu verejného zdravotníctva vzhľadom k pretrvávajúcej situácii so šírením koronavírusu sú také, aké sú, nie je možné organizovať kultúrne podujatia v takom režime, ako sme boli v predchádzajúcich rokoch zvyknutí. Vrútocká radnica sa napriek tomu rozhodla svojim obyvateľom škálou podujatí pripomenúť výročie prvej písomnej zmienky o meste Vrútky. Práve pri tejto príležitosti sa totiž dni mesta každoročne konajú.
Prvé podujatie, na ktoré by som rád verejnosť pozval, sa uskutoční v utorok. V utorok v priebehu celého dňa môžu navštíviť kultúrnu salu v Krivani, kde bude už druhý ročník pestovateľskej výstavy. Je to výstava, na ktorej budú veľmi s prekvapením môcť si pozrieť výpestky turčianskych pestovateľov, záhradkárov, ktorí skutočne minulý rok ja som bol prekvapený z toho, že sa v Turci dokáže vypestovať dyňa, aké krásne odrody hrozna sa dokážu vypestovať a mnohé iné plodiny, ktoré som si skutočne myslel, že sú cudzokrajné alebo minimálne, že patria iba na južné Slovensko. Takže vrutockým záhradkárom opäť ďakujem za to, že sa podujali na túto úlohu. Mesto Vrutky im samozrejme prispieva svojou rukou k dielu a verím tomu, že to bude vydarená akcia. Na ďalší deň, teda v stredu popoludní, sa bude konať ďalšie podujatie z cyklu vrútockých diškurovaní. Tento raz sa v rámci nich bude konať výstava o povodni v Turci s názvom Turčianske Benátky. Tuto má v rukách pán Igor Dobrovoľný hlavne, ktorý zozbieral fotografie, ktoré tam budú vystavené. Ale nebude to len o výstave, ale skutočne aj vyspovedáme trošičku pamätníkov tejto výstavy a tým pádom si tak trošičku pospomíname na to, alebo tí starší pospomínajú a my mladší sa oboznámili s tým, ako to bolo, keď boli Vrútky, a nielen Vrútky, ale celý Dolný Turiec pod vodou. Veľmi významnou každoročnou súčasťou Dní mesta je udeľovanie verejných uznaní a ocenení. To bude prebiehať v piatok dopoludnia v sobašnej miestnosti Vrútockého mestského úradu. Kde si teda oceníme osobnosti, možno aspoň tú najvýznamnejšiu poviem, ktorá súvisí s tou smutnou udalosťou, ktorá sa stala na základnej škole Milana Rastislava Štefánika, respektíve spojenej škole. A čestné občianstvo, mestské zastupiteľstvo in memoriam teda schválilo pánovi profesorovi Jaroslavovi Budzovi, ale budú ocenené aj iné významné osobnosti, ktoré verím tomu, že si to zaslúžia. Vzhľadom k aktuálnej situácii sa budú musieť aj vrútočania zaobísť bez tradičného jarmoku, keďže Úrad verejného zdravotníctva neodporúča organizovať hromadné podujatia, no Dni mesta budú predsa len rezonovať nielen v interiéri. Že sa tento rok v rámci Slovenského klubu slovenských turistov uskutoční 42. cyklozraz. Ten cyklozraz bude mať štart u nás na odpočinkovej zóne v piatok 11., ale už vo štvrtok sa uskutoční zase v kultúrnej sále Krivani jeho prvé podujatie a tých podujatí v rámci cyklozrazu bude viacej. Takže verím tomu, že iste jarmok nahradiť sa nedá, ale bude taká plejada menších podujatí, ktoré trošičku ľuďom umožnia stretnúť sa a trošičku sa tak nadýchnuť aj kultúry, aj spoločenského života, napriek tomu, že samozrejme musíme stále dbať na to, aby sme zabránili šíreniu tejto nákazlivej choroby. V priebehu apríla sa začalo s rekonštrukciou horúcovodu, ktorý sa nachádza pod povrchom štátnej cesty 1/65 na Hviezdoslavovej ulici na úseku medzi hotelom Turiec a Živenou. Opravovaný horúcovod patrí do majetku spoločnosti Martinská teplárenská. Dôvodom jeho obnovy bol najmä technický stav a vek. Súčasťou rekonštrukcie horúcovodu bola obnova cestného telesa v plnom profile. Počas približne 4 mesiacov boli v centre mesta dopravné obmedzenia, obchádzkové trasy či preložené zástavky mestskej hromadnej dopravy. V piatok 4. septembra boli dopravné obmedzenia odstránené, rekonštrukcia horúcovodu dokončená a cestná komunikácia sprejaznená. Od začiatku školského roka sa vodiči cestujúci do centra mesta Martin smerom z Vrútok a z mestskej časti Podhajstráne stretli v raných hodinách s dopravnými zápchami a zdržaním na uliciach Červenej armády a Ambra Pietra. Dôvodom bola realizácia rekonštrukcie plynového potrubia a rozvodov verejného osvetlenia. Taktiež v piatok 4. septembra boli prekážky, ktoré zabraňovali plynulosti cestnej premávky, odstránené. Tradične od septembra bude prebiehať v jednotlivých mestských častiach jesenná očista. 11. septembra začína v mestskej časti Košúty a končiť bude v polovici novembra na severe. Veľkokapacitné kontajnery budú rozmiestnené na základe presne stanoveného časového harmonogramu. Zároveň mesto Martin zabezpečuje v spolupráci so spoločnosťou Brandner Fatra zber biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu zo záhrad. Uvedený druh odpadu je nevyhnutné vkladať do nádob alebo vriec hnedej farby. Mesto Martin môže poskytnúť zbernú nádobu na biologicky rozložiteľný komunálny odpad aj na základe zmluvy o výpožičke zbernej nádoby, ktorú je možné uzatvoriť na mestskom úrade na odbore komunálnych služieb.
Malebná obec Rakovo sa môže píšiť unikátnymi drevorezbami. Každý rok do zbierky pribudne nová. Ojedinele diela, krášlia park, nachádzajú sa pred obecným úradom či pri vstupe do obce. Drevené skvosty v obci pribúdajú postupne každý rok v rámci podujatia Rakovské rezbárske dni. Tento rok skrášlil park altánok, ktorý znázorňuje biblický výjav na nebo vstúpenia. Dielo vytvoril liptovský majster rezbár Miroslav Trnovský. Včera sa uskutočnilo jeho slávnostné požehnanie za účasti duchovných evanjelickej a katolickej cirkvi a ich spevokolov. Po slávnostnom obrade sa mohli prítomní zúčastniť na malom občerstvení a vypočuť si koncert známej kresťanskej skupiny Timothy. V piatok sa v Martinskom obchodnom centre prezentovali centrá voľného času a športové kluby. Piatkové popoludne patrilo v jednom z obchodných centier deťom. Konala sa tu prezentácia rôznych zaujímavých krúžkov. Toto podujatie je v podstate zorganizované hlavne pre detičky a rodičov, ktorí sa nevedia rozhodnúť, na aký krúžok prihlásia svoje dieťatko. A vzýšlo to z toho, že v podstate v Martine sa nič takéto nekoná. A ja ako rodič, to bol taký môj nápad, že treba tým rodičom ukázať tie jednotlivé kluby, a preto vlastne toto vzniklo, a hlavne aby si vybrali ten krúžok pod jednou strechou. Je to hlavne Martico New Age, je to tanečná skupina, v podstate tanečný krúžok. Potom je tu MŠK Fomat, MHC Martin, hokejisti, florbalisti, šachisti, turčianske šachové centrum, Active Kids, tanečníci zo Shakers, kockovňa je tu ešte, to je v podstate taká robotika s angličtinou spojená, veľmi zaujímavý krúžok tiež. Sú tam nejaké umelecké školy? Áno, je tu základná umelecká škola Michaeliho 6, to je vlastne výtvarná. Okrem spomínaných krúžkov sa na podujatí prezentovali napríklad aj hádzanári Turčianskej hádzanárskej akadémie či karate klubu Fatra Martin. Deti a ich rodičia si mohli pozrieť aj rôzne ukážky. Svoje umenie ukázali malí futbalisti, karadisti, ale aj gymnastky. Predviedli sa aj gitaristi a iní. Deti si mohli zahrať futbal, florbal, ale aj šach. Prínosom tohto podujatia bolo, že všetky krúžky sa prezentovali na jednom mieste a deti aj s rodičmi si mohli vybrať z pestrej ponuky. Milovníci neprofesionálneho divadla a animovaných filmov si mohli prísť na svoje na festivale Žatva tvorivosti. Menší festival s názvom Žatva tvorivosti tento rok zčasti nahradil najstarší kultový festival neprofesionálneho divadla Scénická žatva. Do jej programu boli pre divákov zaradené dielne pre divadelných ochotníkov, divadelné predstavenia a diskusie. Posledný augustový sobotný večer bol na programe blok animovaných filmov pre deti. Je to blok filmov z Bienále animácie Bratislava. Je to dvojročný festival, na ktorom sa animátori z celého sveta prezentujú svojimi dielami. A my tu máme na našom festivale možnosť premietnúť tie najlepšie filmy od slovenských autorov. Každá rozprávka je iná. Je tam dohromady asi 12 rozprávok v tom bloku. Sú tam nejaké o zvieratkách, nejaké o dobrých skutkoch a mnohé z nich sú animované technikou stop motion, to znamená, že sa to animovalo z rôznych dopredu vyrobených takých polobábok. Snímok po snímku sa to vlastne potom skladalo do celkového filmu. Či už to je z plasteliny alebo z nejakých odpadkov. Výsledok je vždy nejaká rozprávka. Okrem animovaných diel tvorili gro festivalu najmä workshopy. Návštevníci sa mohli ponoriť do tajov ochotníckej divadelnej hry alebo si na vlastnej koži vyskúšať atmosféru z dôb pred rokom 1989 na workshope s názvom Takto to neprejde. Je to dielo občianskeho združenia Postbellum,
ktoré si dalo za úlohu vzdelávať primárne stredoškolákov a základoškolákov o dejinách a kľúčových udalostiach Slovenskej republiky a Československej socialistickej republiky a všetkému, čo tomu predchádzalo. Tento workshop bol o samizdatoch, teda o tom, ako sa skupina ľudí rozhodne napísať nejaký časopis, ktorý nie je v súlade s režimom. Výnimočné pre tento projekt bolo to, že si ho mohla vyskúšať verejnosť. Na tomto workshope sme mali 15 ľudí, ktorí vlastne si to mohli vyskúšať, aké by to bolo, keby oni sa dostali do podobnej situácie. Ľudia boli veľmi spokojní. Veľmi spokojní aj s tým, že sa niečo nové naučili a vyskúšali si tú emóciu, aká vlastne pri tomto v tej situácii mohla byť. Je dobre známe, že festival Scenická žatva sa bude konať výnimočne v decembri v Bratislave. Budúci ročník bude podľa slov programového riaditeľa Mateja Moška vrátený do Centra národnej kultúry Slovákov. Po pár mesiacoch pauzy uvidíte na televíznych obrazovkách martinských hádzanárov. Tí sa v prvom kole jesenej časti úspešne popasovali so súperom z HK Vajnory. Martinskí hádzanári nezaháľali a na jesennú časť sezóny sa poctivo pripravovali. Niekoľkomesačná povinná pauza však neumožňovala prvoligistom, aby sa mohli herne konfrontovať s inými hádzanárskymi družstvami v rámci prípravných zápasov. No napriek tomu prvý zápas martinských hráčov dopadol na výbornú. Domáci sa snažili uchopiť úvod zápasu pevne do svojich rúk a už počas prvej 10 minútovky odskočili Vajnorom na rozdiel 5 gólov. Len problém bol veľmi zlej koncovke, čo je zase typické preto, keď chýba tá zápasová rutina, že tá istota pri tom premieňaní tých šancí bola menšia. Vynikajúce zákroky predviedol brankár Simon Cerovský. Brankár Simon Cerovský podržal niekoľkokrát mužstvo a práve potom sa to prejavilo, že naši hráči trošku ako keby zvolnili v tej obrane, prestali si tak všímať tých protihráčov a potom prišli zase lacné góly, ktoré sme nemuseli dostať. Ale chlapci po timeoute si to zase zobrali k srdcu a znova sme odskočili súperovi. I keď stále nás prenasledovalo to, že tie premienenie šance bolo slabšie. Výsledok prvého polčasu skončil 16-11. Súper z Vajnor nastúpil do zápasu v oklieštenej zostave, tak bolo otázkou času, kedy rozdiel gólov začne narastať v prospech domácich. Zápas sa skončil skvelým výsledkom 38-25. Čo je pre mňa dosť potešiteľné, sme dali príležitosť viacerým dorastencom a bolo vidno, že tá herná príprava, ale šupaná, tá kondičná príprava, ktorú sme posunuli do dlhšej časti, lebo sme začali už júli, aj koncom júna, sa prejavila, že sme postupom zápasu začali dominovať fyzicky a ten zápas sme dovedli do konca. Tréner Ladislav Bíro vyzdvihol herný výkon a premenené šance dorastenca Mareka Nogu. Marek Noga nastupoval na tom centrálnom poste stredného rozohrávača, lebo môj syn bol po operácii v menisku a v podstate nehral 3-4 roka. Celá tá taktika, disciplína, všetky tie signály, ktoré sme si natrénovali, v podstate boli na Marekovi Nogovi, ktorý je ešte vekom dorastenec a zvládol to výborne. Hádzanársky tým posilnil na veľkú radosť hráčov i fanúšikov Boris Sajc, ktorý začal hrávať počas minulého roka v Rakúsku. Vynikajúcimi výkonmi potvrdil svoju formu aj v zápase s Vajnormi. Bolo to pre neho dosť náročné to cestovanie a boli sme s veľkou oporou. Hlavne v obrane, takisto celá tá pravá strana, kde on hrá a pri ňom Jaroslav Janiga, takisto ďalší dorastenec, ktorý mal výbornú koncovku a dá sa povedať skoro 100%, jeden z tých dvoch, ktorí naozaj vedeli s tou loptou urobiť pred tým brankárom to, čo sa má a čo sme máme natrénované.
No ale bola to aj zásluha to, že ten Boris sa expíňam hral veľmi dobre, uvoľňoval ho na tom krídle a tá spolupráca ma veľmi tešila, že tá pravá strana bola u nás dominantná. Čo sa týka martinského kádra, zatiaľ v ňom chýbali študenti lekárskej fakulty z Norska a Islandu. Hádzanársky tím sa rozlúčil aj s dvomi stabilnými hráčmi z Bojníc, a to s Marekom Klementovičom a Tomášom Sivákom. To boli dva hráči, ktorí boli hráči posledných 5-6 rokov vlastne pravidelne nastupovali a naozaj nám pomohli a sme im boli vďační. Ale keďže Bojnice otvorili alebo prihlásili do súťaže mužov prvý rok po dlhších rokoch pauzy, tak v podstate sa vrátili a ostali hrať doma. Najbližší zápas odohrá MHK Martin na domácej pôde už budúci týždeň v sobotu v športovej hale na Podhají s Pezinkom. A to už bolo z dnešných správ všetko. Ďakujeme za vašu pozornosť a ja sa na vás teším opäť na budúce. Dovidenia.